Ste smední po dobrej muzike? Tak sa poďte spolu so mnou pozrieť na kapelu ENS. Fashioní chlapci hrajúci rock pop. Ľubo, predstav nám kapelu. Takže začnem zľava. Ľubo spev, ja gitara, Roman klávesy, Stano bicie, Peťo basa. Peťo, povedz nám niečo z histórie kapely. Začínali sme tak, ako to v malom meste chodí. Partia chlapcov na pive sa dohodla, že budeme hrať. Neskôr sa pridal Roman, Ľubo, spevák. A v podstate sme rozbehli kapelu. Robíme to od 96. roku. V podstate ambície sú jasné, vydať ďalšie CDčko, nejakých 12-13 vecí nových. Uvidíme, čo bude ďalej. Momentálne najaktuálnejšie je príprava klipu, ktorý robíme. Mal by byť do priebehu mesiaca dokončený a uvidíme potom, ako bude mať odozvu a vlastne, čo nám prinesie ten klip. Či nám prinesie viac peňazí, viac hrania, viac úspechu a slávy. Uvidíme. Viem, že už máte za sebou aj nejaké tie úspechy. Taký váš najväčší úspech? A myslím, že to bola účasť na Bratislavskej líre. Aké ste mali pocity? Pocity? Boli sme radi, že sa zúčastňujeme také veľké akcie a mali sme prvú skúsenosť vlastne z hrania pred väčším publikom. Dúfam, že teraz poteším všetky vaše faninky. Úprimne, ste všetci zadaní, alebo majú ešte nejakú šancu, babi? No, určite áno. To by som nechal povedať môjho kolegu. Tak my sme všetci slobodní, aj tí, čo sú vlastne ženatí. Chalani, kde sa o vás môžeme dozvedieť viac? Nejaká internetová stránka, alebo... Máme, myslím zatiaľ, budúci týždeň by mala byť aktualizovaná internetovú stránku klasickú ens.sk, takže určite každý nájde. Prípadne akú hudbu počúvate, keď si chcete oddychnúť, zrelaxovať sa? Tak ja si vypočujem aj pop, aj rock, aj YouTube, také bežné veci. Či sa hrajú aj v rádiu, úplne všetko bežné. Čo texty? O čom sú? V klasických ľudských problémoch láska, peniaze, sklamanie, všetko, o čom sa dá spievať a písať. Radosť. Ale je veľmi smutné, že slovenské texty sú iba o sklamaniach, o negatívnych veciach. Sme presvedčení o tom, že naša kapela alebo pesničky by sa mohli vyrovnať tejto slovenskej populárnej scéne. Takže chalani, ďakujem vám za rozhovor, prajem veľa úspechov. A my ďakujeme. No a my sa teraz pozrieme na pieseň Spýtajte sa slnka. Všetko stmieva, ale ja blednem, jej. Moja láska sa dnes hnevá a ja neviem, čo je jej. Prečo sa už neusmieva, čakajú ma galeje. Moja láska sa dnes hnevá a ja neviem, čo je jej. Spýtajte sa slnka, spýtajte sa hviezd, prečo ma dnes stihol taký krutý trest. Veď je život krátky, kratší ako vzdych, krátky na šarvátky, čo nám berú dých. Spýtajte sa slnka, spýtajte sa hviezd, prečo ma dnes stihol taký krutý trest. Veď je život krátky, kratší ako vzdych, krátky na šarvátky, čo nám berú dých. Dnešný deň má smutný dej, už sa vôbec neusmieva, neprezradí, čo je jej. No ako sa len možno nebáť tých jej smutných mlkvých pier, či jej mám zniesť modré z neba, aby znovu nastal zmier. Spýtajte sa slnka, spýtajte sa hviezd, prečo ma dnes stihol taký krutý trest.
veď je život krátky, kratší ako vzdych. Krátky na šarvátky, čo nám berú dých. Spýtajte sa slnka, spýtajte sa hviezd, prečo ma dnes stihol taký krutý trest. Veď je život krátky, kratší ako vzdych. Krátky na šarvátky, čo nám berú dých. Spýtajte sa slnka, spýtajte sa hviezd, prečo ma dnes stihol taký krutý trest. Veď je život krátky, kratší ako vzdych. Krátky na šarvátky, čo nám berú dých. Spýtajte sa slnka, spýtajte sa hviezd, prečo ma dnes stihol taký krutý trest. Veď je život krátky, kratší ako vzdych. Krátky na šarvátky, čo nám berú